Vedel si, že vedci nedávno objavili planétu, ktorá by raz mohla byť druhá Zem? Volá sa TOI 715b a obieha malú červenú hviezdu asi 137 svetelných rokov od nás. Je asi o polovicu väčšia než Zem a nachádza sa v tzv. Obývateľnej zóne, v takej vzdialenosti od svojej hviezdy, kde by na povrchu mohla existovať tekutá voda. To je prvý základný predpoklad pre život, aký poznáme aj my. Jej rok trvá len 19 dní, takže tam by si mal narodeniny skoro 3-krát za mesiac. Hviezda je však slabšia ako naše Slnko, takže na povrchu môže byť stále príjemná teplota, nie žiadne peklo ako na Merkúre. Vedci dúfajú, že budú vedieť preskúmať jej atmosféru teleskopmi a zistiť, či v nej nie sú stopy vodnej páry, kyslíka alebo iných podpisov života. Možno raz práve TOI 715b bude prvý svet, kde nájdeme dôkaz, že vo vesmíre nie sme sami. Ak chceš vidieť viac takýchto vesmírnych príbehov, nezabudni dať like, odber a zvonček. A do komentára mi napíš, o akej planéte alebo záhade z vesmíru chceš počuť na budúce.